mestov ponúka viac ako 800 km cyklotrás a vďaka nedeľným cyklovýletom, ktoré organizujeme so sprievodcami bezplatne pre našich návštevníkov, môžu vidieť tiež určitú časť regiónu. To ste sa možno na miesta, ktoré nikdy nevideli, lebo si netrúfli ísť tam sami. Títo sprievodcovia sú výnimoční aj preto, že dokážu namotivovať ľudí, ktorí by si za normálnych okolností napríklad na nejakú túru netrúfli. Trasy sú koncipované tak, že si tu nájdu niečo pre seba aj rodiny s deťmi, ale aj dobrí cyklisti. Treba si vždy vybrať tú správnu nedeľu. Na štart cyklotrasy môžu prísť cyklisti individuálne, ale môžu tiež využiť náš cyklobus, ktorý má pristavený aj cyklovozík. Je len dôležité, aby sa na túto trasu registrovali. Treba tu urobiť dostatočnú predstihu, aby sme vám vedeli zabezpečiť miesto v autobuse a rovnako pre váš bicykel na prívesnom vozíku. Je to veľmi jednoduché, stačí poslať súkromnú správu cez Facebook, zavolať telefonicky na vybrané telefónne čísla alebo nám poslať e-mail. Dokopy máme až 9 cyklovýletov, z toho 2 môžu absolvovať cyklisti aj s elektrobajkmi. Je to trasa do Vlkolínca a do Kvoprovej doliny. Je tu možnosť vyskúšať si e-bike, čo je nový fenomén v cykloturistike a snažíme sa ho aplikovať aj do regiónu Liptova. Každý nedeľný cyklovýlet na Liptove je zadarmo, je určený pre všetkých. To znamená, že pozývam týmto všetkých cyklistov, nielen z Liptova, ale z celého Slovenska či zahraničia, aby prišli a strávili príjemný víkend na Liptove. Spoznávajte aj vy Liptov na kolesách spolu so sprievodcami. Začíname už 7. júla v obľúbenej cyklokorytničke. Tešíme sa na vás.